Ciao, Tieto e Kupko. Assuntus adiom. Ciao, Tieto. A imena tachat gelinis. Non tutto per napando toho, ale toho musim odložiť. Acho que aí as granas chitadas, gente. Oh, qualche cibo che? No, no, com'è? Fai piacere. Mi si diventa la stringo di due tocci. Hip hop hop. Tocci. Oh oh. Tutto buge buge. Snite vajce. Snite vajce, albo maslo i popcorn. No, to lo sapojim. Já se não vai estar aqui, que é? Um, né? Você vai ter, você vai ter. Ah, mas né? Três. Vai ter. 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 Tak to to vypadá? Mhm. Akože výborné, ako tiež teraz ti. A nie vratky. Jo, tutti frutti, to bude dobré. Buď tutti frutti, alebo smradlavé ponožky. No, 3, 4. Vidí, to máš smradlavé ponožky, určite. Tutti frutti. Ponožky. Ja mám tutti frutti. To je kyslé. Nechto ty modré. To modré chcem. Jo, yes, modré. To je dobré. To je buď pasta, alebo... pasta, alebo blueberry. Blueberry. Takže 3, 4. Počkej, ja mám tady blueberry. Fuj, ja čo mám tu vajce vôbec. 3, 4. Lubím pasta. Ale počkej, ja chuťa ako listerin. Zubná pasta. Ale dobré. Oh, si zrádlo, alebo čokoládny puding, to sa bojím. To, že prežrám, to vidím. Ja mám sa uvedem. Sa bojím, prečo si to vytiehol? Ne. To je zlé. Možno? Sa bojím. Ja to nechcem. Ne to cítiš. Ano. 3. Ano, dobré. 3. 3. To je dobrý humus. Točím. Či ty? Ano, ja som točil tak. Ja vypijem celý... džus. Pitíčko. Môžem? Toč. Počkaj. O, zvratky! No, alebo... tá broskyňa. Toto je... Ja zvratky nechcem! Tady 3, 4... Broskyňa!
Už mám všetko zle. Ja mám ťaľ. Tak kyslé bude. Ja som mal asi jedno dobre, či... Jedno zle som mal, či... To vajíce. Dve. Dve to je teraz dobre. Fuj. Fuj, a to od teba to ešte smrdí, ne? A dobrý, že to nie je skôr. No dávaj. No, skôrky je v tomto. No, to nech to ani ukazuj. Radšej. No ide, stoč. Zase iný! Prečo kúbko? Dobre, teraz zrobíme také, aby to bol čokoládny pudding. Toto je čokoládny pudding, 100%. Tak. Ja si dávam ešte len tak polku. Nie, tri, jedna. Možno vodu. Daj si ho nejakú nabrať. Potom pôjdem. Keď bude zle. Teraz ješ ty. Vlastne, hej. Čo je? Počkaj. To je tak na pol. A ešte raz. Jo, detský plyny, to je dobre. Alebo kokos. Ne, ja nie. Počkaj, to je niečo iné, to je iný. Tak, dobre. Toto. Tri. Počkaj. Nie, tento. To je, toto je biele, hej. Toto. Áno. Tri. To je dobre, tri, štyri. Kokos, no. Počkaj, nie. Ďaské plyny. Ďaské plyny. Čo je? To bude kokos na začiatku. Nie je to tak zlé, ale... Dá sa. Okej. Zase, vrátky alebo... No, tá brosnina. To sú vrátky ako vyšité. A skúsim to. Ja, to je červené. Čo budem? No, chcem si napiť ešte. Ale tu nemám vodu. Počkaj, ty zbehneš pravú. Kam tu? No, možno. A bojím. Tri. Kurňa. Štyri. Už ja neviem, čo to je. Broskyňa! Broskyňa! Broskyňa. To čo? Je to na pol, takže... Bolo to takto. O, modré. Tak modré. Zelená, zelená. Tak. Nie. Ja nemám rád moc zelenú. Čo je? Bo tráva alebo limetka. Dúfam, že je limetka. Tá broskyňa, to bolo asi zvratky, čo som jedol. To bolo všetko. Tri. Polka. Ty je dlhšia, že si tak zapisím. No. Tri. Tri. Štyri. Tri. Tráva. Limetka. Tráva je dobrá. Mm. Nie je tak dobrá, ale... Fuj. Tašíš. No. Nie, ešte to neplatí. Modré. Také... Dva prvejsi. Pože to je také zemný. To sa vypadá ako... To sú blueberry. Nie, to sú blueberry, 100%. Tri. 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 A vodný pasta. Blueberry. Nech mi to pošiť. A čo majte tam je, či čo to je? Hm. Máš koľko z nich? Čo to skoro? Všetko. Jo, mám tady. No, ale humus je koničko. Dobre. Fuj, ja si to dám ďalej. Prečo mám jesť tú pastu? Poč. Daj už tu, daj si sopel, no, to sa nemá povedať, je sopel. Sopel. Sopel alebo hruška. A usieť. Ja sa musím napiť. Tak, toto vypadá ako hruška. No, tam má čopel. Tri. Tri. Štyri. Tak mrkva. Snita. Ročič. Fuj.
dobrá, na tráva. Polu. Tak, tak to. Tráva. Tak dobré. Je dobré. Tráva. To je pala. 3, 4, hej. Prosím, tráva. Elementka. Rikrpan. Obnášam. Ale si to... Prečo si s tou trávou, čo je dobré? No, dobré, skús to. Fuj. A keď tomu čuchne, tak ja... Fuj, natiahnem ako nič. Fuj, tam ešte... Ešte sme mali tu frutí. My sme mali ani... Sme mali tu frutí. Sme mali, či? Ba? Nie, to sme mali. My sme mali všetky skoro. Potom, keď máme všetky, už sme mali všetky. Nemali sme toto, sme nemali. Tuti frutí sme nemali ešte. Ale prečo sú tu dve? Neviem, to je po dve. Buď skažené vajce, alebo čo tam je? A že už tu nie je skažené vajce. Počkaj. No, ba, je tu. Je tu, je tu ešte je druhé, tu je druhé. Aj, aj. Ba, nie. Skažené vajce. Počkaj. A tady má polku radšej. Alebo počkaj. Ono to rýchlo, že... Popcorn nie nemá. Fuj, to je úst. Nechom to napísať. Je to úst. Skúste to a uvidíte. Kámo, už ideme random radšej. A teraz máme všetky chute. No okrem tutti frutti, tak si budeme nejaké tutti frutti. No toto sú ponožky, to už vidím. Až sa zeberiem tento. Dobre, no. Počkaj, ty máš taký zelený. Dobre si tento volí. Nie, na versku. Počkaj, ja to mám ešte... Myslím, že si to mají dýchať. No, ja sa skoro nič nemám. Mám ti spravodu? Nie, ešte tam mám. Ja tam mám ešte to skažené vajce. Kde? Medzi zubami. Ja, fuj. No poďme rýchlo, jestli na tutti frutti. Ja by sme mali tutti... No, už. My sme mali tutti frutti, takúto sme nemali. Ale to sú asi tie zvrat... No, ale ja si vyber niečo takéto, mužové. No to sú tu... No, dobre, poď. No, 3, 4, 2. To ty fruti. Krpaň. To ty fruti. Čiže? Áno. Ja, to je dobré. No. No. No, ale ja mám tam. No, dobré, prvý. Ale ne, nedíva sa na to, ja ti budem, no, dobré. Viem, čo ten nás na vchod dlho by. Ne. Ať! Ne, ne, ne. Je to dosť. Nemohol si to vidieť, hlapy, môžu vás, čo to je. Ale sa môžeme dívať. No, to je dobré. U nás deti priňalo. Ja skoblím, to ešte sem. A to nechcem. To ani nebude chceť. Už sa mi mám odúť. Už si pravdu. Ja si zobrať ešte. Sme tu? Aj, ideme random. No, možno? Ty. Áno. Nie, tu, tak. Nedíč palca. Dobre. Jupi! Zavajte. Dobre. Je, to má dobre. No poj.
No, dobre, ako nič. Kurňa, krpaj mali. To som mal. To modré. A to? Ja, žobná pasca. Teraz je rovno. A to bojí, bojí. Oh, yes! Je to zle? Bude. Neudel som to dobre, ukáž. Bude. Tudy furt ja budem to. Kaže na vrce. Áno. Áno. To nie je poznať, keď to sklade prvýkrát dosť. To je sklade, tam. A vyberaj. Nedívaj sa. Mám dobre. No máš to dobre. Nedívaj sa na to. Dávaj si oči. Je to dobre, kúko, naozaj. To ti frutí, alebo? Áno, to ti frutí. No, ale nič to je, to ti frutí. To ti frutí. Krpač! Nedívaj. Počkaj, musím zamýšľať. Zamýšľaj. Nedívaj. Ja to je musel si tu modrú. Ja sa mám bližšie. Pozor. Nedívaj sa. Môžeš. Kde to je? Poradil som ti tu. Áno. Yes. Okay. Bude psie žrádlo. Alebo... Aha. Čokoládový puding. Bože, psie žrádlo. Čokoládový puding? Ne. Yes! Uuu, sa myšľa na všetky tie psie žadla. A sú tam... Sú tam len 9. No, iba 9 kokos. Teraz si ho ty vyťaži pekne. Nečúbeť. OK. No, hej, ruku, ale buď otočený, tam. Dobre, to je dobre. Kurňa, krpaň. A čo limek si zoberieš? Limetka. Všetko vyžere. Dobre, všetko dobre vyžere. Mňam. Môžeš. Je to hnusné? Môže byť. Ujel si? Buď limetka alebo tráva. Naša tráva. Tá limočka je taká. Taká šťavnatá sladká. Uzbore sem. Musím aj tam vidieť. Čakaj. Hej, ukáž to. Pojdi. Ukáž to tam. Buď. Ja mám len takéto buď. No, ale mám takéto krpaň. A to je humus. A čo chni si? Chni si tam. No, chci to. Počkej. No, ja sa čím po tej modrej. Čo chni si tam? Je to dobré či zlé? No, daj si to. Pohode. A povedz, čo to je. Je to celkom dobré. A čo čím, ale sa tam čo vedeli ste? Čo to je? Tutti frutti. Asi. Dobre, čo? Čo je to kyslé, že? Je to kyslé, čo? Sme dále. Ojojoj. A sem tu modrú sklenku. Čo to je? Aj tu. Je to dobré, ale nedivaj. Neklam. Je to dobré. No neviem. Bude limetka. Alebo... Tráva zase, tráva, 100%. Nie, bude limetka. Nie, toto, to modré si vyťahol. Tak. Blueberry, Ich si. Mňam, to je dobré. Zavíšaj. Koľko sa sa už toho bojí? Mňam. A tam sú ešte tie zvratky, ja to nechcem. Ničom. Tak si
Tak. Šmejd, až dobu. Zároveň. Hm. A nečo to si telky o tomto vidíš? Teda vážne. Nie je všetko dobré. Hm. Ako by bol ešte pes. Čuchni si. Čuchni si. Si k tomu. Hneď odpadneš. Ale nie je skoká, si čuchni kuku a dva zesedeš tam. Ok, ešte nemá toľko veľa, však uvidí. A ty blúbery nie je toľko dobré až. A to budem to vyvrátiť. Tak. A poď, že tu bude zle, že to je. Poď, že tu bude zle, že to je dobré. Máš to dobré, ty to máš rád. Škoda drahá. Čo to je? Buď plíny, alebo... Kokos. Alebo kokos. Kokos. Plíny. Plíny. Pokoj tam toho, ne, ja nemám rád toto. Ja už som to mal. Ja som sa z toho skoro povracal. Smrť tá voda. Ja tam už tiež nemám celkom. Ja som si radšej ananásovú. A bude sa mi to uľahčiť.